Takže ja vás všetkých vítam. Ďakujem, ktoré ste prišli. Niektorí fakt zďaleka, že ste si spravili čas a dúfam, že to, že ste sem prišli a investovali nejaké peniaze do toho, do tej cesty, neolutujete a dneska odídete s pozitívnym dojmom. Ja som Martin Becko, som výkonný riaditeľ firmy Nebia a som ten človek, ktorý to spáchal a vďaka mne tu všetci dneska tu môžete byť. Prvým vám poviem nejaké informácie o tom dnešnom zraze, ako to bude prebiehať a čo po vás chceme a čo dneska budeme robiť. By som chcel poďakovať ľuďom, vďaka ktorým tu dneska sme a vďaka ktorým, keby to neboli, ten zraz sa neuskutečný. Ja vám tu ľudia predstavím, začnem najstarším a najúspešnejším, Peťo Vaniš. Neviem, čo poznáte, ale pokiaľ všetci áno. Majster sveta, účastník Vlanejšej olympie a v podstate jediný profesionál medzi nami. Poďme teda od najstaršie k najmladším. Vláďo, prezradím, že ty si druhý najstarší. Pekne, ďakujem. Vláďo Pajč, štátny tréner český a momentálne asi najúspešnejší tréner v Českej republike. Tretí najstarší Martin Krakovský, majster Slovenska a človek, ktorý ešte nepovedal posledné slovo. Pojoval více sedí Milan Šádek, vládnejší účastník Arnold Classic, pardon, tohtoročný účastník Arnold Classic a adept na trofikartu. No a posledný človek, ktorý tu je z toho týmu nášho, je tu Norzajac, majster sveta, vládnejší v junioroch a je to vlastne náš nový človek v tomto týme. Človek, ktorý tu dneska chýba a nie je tu, je Milan Obožil, ktorý dal pre nás dovolenke. Milan Obožil je majster sveta juniorský a takisto je človek, ktorý sa bude vás starať. Ďalší ľudia z týmu, ktorí sú tu dneska, ako ktorým sa tento raz mohol skutočnúť, je Paolo Gemolec. Paolo Gemolec je projektový manažér týmu a človek, ktorý koordinuje činnosť týmu a má na starosti vás a nejakú vonkajšiu komunikáciu. Ďalší človek, ktorý som tu teda rád privítal a poďakoval mu, že prišiel, je môj dobrý kamarát a človek, ktorý stojí za Idlapsom, Igor Povčenko. Ďalej tu máte možnosť pobehovať Michala Šuklu, to je človek nášho týmu, našej firmy. Takže, čo nás dneska čaká? Takže potom, ako tu ja poviem nejakých pár slov, priznám sa, prichystal som si, že vám toho poviem veľa, ale chvíľku sme sedeli teraz dole, my s hlavmi a začal sme rozprávať Igor Kovček. Uvedol som si, aké cenné informácie povedal o tom tréningu a takéto veci nejaké, čo by pre vás mali mať nejakú veľkú hodnotu, tak povedal som si, že tu môj reč trošku skrátim a nechám priestor práve na takúto debatu, ktorú by ste si potom tie informácie mali nejakú hlave spracovať odniesť a to mať pre vás väčšiu hodnotu ako to, čo vám tu poviem ja. K tomu programu samotnému, takže po tom nejakom mojom úvodnom slove a o niečom, čo vám povie Paolo Gemolec, nastane pre vás to najdôležitejšie, prečo ste sa dneska prišli a to bude to vlastne nejaké odpozovanie. Dneska ste tu chalani z dvoch nejakých táborov. Jeden tábor je chalani z nášho starého týmu, ktorý tu sedel 10. marca, ktorý už s nami pracujete. Vy sa vám ukážete, odpozujete v základe postoje. My si vyhodnotíme váš progres alebo neprogres. Nejakým spôsobom sa k tomu postavíme a potom niečo tomu povieme. Čo sa týka nových chlapcov, ktorí sa dneska prišli, vy to takisto odpozujete. A to, že dneska ste tu, ešte neznamená, že ste členmi toho týmu. Či budete v týme, alebo nebudete, sa ukáže vlastne až po tom pozovaniu, ktoré rozhodne o tom, že či teda sem patríte, alebo nepatríte. Keď tu bol ten prvý zraz, tak sme zobrali všetkých chlapcov. My sme tu síce spravili také malé divadlo, že sme zatvárali, akože všetkých nebereme. Igor, ty sa o tom týme, si pamätáš, ty sa o tom týme to nebereme, že? Takže také nejaké malé divadlo sme tu spravili. Dneska to bude trošku reálnejšie, dneska si vás fakt rozdelíme na chlapcov, ktorí berieme, ktorí neberieme. Ja len prezradím, že není tu medzi nami nejaké číslo, ktoré si tu interne hovoríme, že zoberieme dvoch, piatich alebo osmých. Takže všetko to záleží na tom, ako sa tu ukážete, takže je možné, že zoberieme všetkých, alebo nikoho, alebo dvoch, jedného, piatich. Takže uvidíme. Potom sa o tom pozovaní prebehne to nejaká malá diskusia, pôjdete sa nájsť, potom obede budeme pokračovať nejaké diskusie a zhruba o 14. hodiny by sme chceli s vami potrénovať. Takže poďme do fitka, potrénujeme s vami. Ja teda nie, ale naši chalani áno. Dobre, ja som tu minule veľmi vyčerpávajúce rozprával o týme, dneska teda poviem niečo len v skrátenej verzii.
Ešte predtým by som si rád s vami spravil také marketingové okienko našej firmy na tom týme. Chcel by som vedieť hlavne teda tí noví chlapci, či ste teda poznali Nebiu predtým, alebo nepoznali. Zvinite ruky tých, ktorí ste Nebiu poznali. Všetci? Dobre. A kto mal našu nejakú vec doma? A nosil? Teraz tým, čo nemáte, pozrite sa na mňa. Prečo? Dobre, už ste to napravili. Teraz sa spýta chlapcov tí, ktorí už sú v týme, čo sa stalo potom, keď ste do toho týmu vstúpili a čo vaše okolie? Aké boli reakcie toho okolia? Pozitívne? Závisť. Registrovali ste nejakú závisť? Ako nejakú? Jasne. Ja žiadno. Igor? Ja som podporal. Nič. Každý podporoval. Hovoril, že čo je Nebiu, aby tak mohol hlavne aj recept. Hej. Podporoval im určite. Super. Toto je cieľ toho projektu. Dobre, projekt samozrejme vznikol preto, že my dneska, dovolím si neskôr nepovedať, Nebiu v rámci slovenského trhu je jednotkou, čo sa týka fitnessového a kulturistického oblečenia. Čeká sa o toto postavenie snažíme. A okrem toho, že robíme nejaký klasický marketing, ktorý dneska robí každá firma, snažíme sa siahať do tých netradičných formách marketingu a jednou z tých netradičných formách je práve Nebiu Bodybuilding Team. Samozrejme, tým nevznikol len preto, aby to bol nejaký marketingový nástroj, ale vzniklo preto, že vo firme máme radi kulturistiku, hoď na to ja nevyzerám, ale po kulturistiku žijeme veľmi dlho a opakujem to, máme ho radi a vďaka tomu to projekt vznikol. Firma má také nejaké nosné moto a to je vlastne prekonaj svoje hranice a toto sa snažíme aplikovať u vás aj v tom marketingu a vy ste sa stali našimi nejakými marketingovými nástrojmi a ľudími, ktorí by mali motivovať tých ostatných chlapcov k tomu, aby sa prekonali. A istotne vidíte to svoje okolie, kde tí chlapci sú v duchu, keby som ja chcel, a ja sú to chlapci, ktorí si myslia, že sa ráno zobudia a budú majstri Slovenska minimálne, ak nie profitmi. A to sú ľudia, ktorí si neuvedomujú, že bez potu, driny, odriekania to nejde. My im to chceme na vás ukázať a chceme ukázať, že to ide, dá sa to a chceme im komunikovať ten progres, ktorý vy robíte, a chcem, aby si motivoval. Takže to je hlavná úloha toho týmu. Dneska za nami sú 4 mesiace, ktorý by ten tým prešiel a za tie 4 mesiace by mali možnosť veľmi veľa vecí pozorovať. Ono sa hovorí, že múdri sa učí na chyba druhého lúpiť na chyba svojich. My sme dneska pozícii toho lúpeho, ktorý sa musel učiť na chyba svojich. Nie preto, že by sme sa nechcel učiť na chybách cudzích, druhých, ale pretože takýto projekt, ktorý dnes máme spustený, nebeží nikdy a nevie sa poučiť z neho. A tie 4 mesiace sme zistili, že nie je všetko to, čo robíme, je správne a nie je správne to, ako ten tým bol nastavený. Za 4 mesiace sa nám to odkryli nejaké 3 hlavné chyby, ktoré sa týme diali a dejú. Prvá najväčšia chyba toho týmu je nejaká špatná komunikácia zo strany chlapcov, ktorí v tom týme boli. Čiže to sú nejaké reporty, ktoré má na starosti Pavel, k tomu veľmi veľa povie ešte dneska a povie vám, čo povedz chceme. Vďaka nejakej špatnej komunikácii tu dneska nesedia teda chlapci, ktorí boli vybratí v tom prvom kole výberu. Ja len chcem veľmi krátkosti povedať, to, že dneska s niekým podpíšeme zmluvu alebo sme podpísali, neznamená, že ste vyhrali lotériu a stanete sa nejakým pasívnym prijímateľom nejaké naše podpory. Práve tým, že tú zmluvu podpíšete, tá práca vlastne začína a začína to, že vy... Pardon, ahoj. Pamätáte sa, ja som tu na tom prvom zráze rozprával, že kulturistika ovplyvnila môj život. Pamätáte sa na to? Čo všetko mi dala? Medzi niečím, čo mi kulturistika dala, toto je plod môj, to je moja dcera. To je moja dcera, ktorá tiež je to ďaká kulturistika. Dneska bude fotiť. Marcelka, foť, ak je tam niekde, môžeš fotiť. Môžeš pozrieť. Pardon, tu bola taká fúka. Dobre, takže vrátim sa k tej komunikácii. Takže my po vás chceme, aby ste s nami komunikovali. A tí traja chlapci práve skončili v tom týme, práve z toho dôvodu, že tá komunikácia od nich neprichádzala. Takže to je prvý problém. Druhý problém, ktorý v týme sme zaregistrovali, je nejaké trénerské vedenie. Čiže tu mám asi ten popol na hlavu nám. Ten systém, ktorý bol nastavený, tej našej komunikácie s vami, bol špatný a tu dojde nejaké zmeny.
No a tretí problém je, ktorému to dneska nesedí jeden človek, a je to Iži Procházka. Nesedí to preto, pretože jeho činnosť začala brať zelenú na firmu. Ja by som o každom probléme trošku povedal, veľmi nákrajivá. Tiež neviem, či sa pamätáte, na tom prvom zraze som rozprával príbeh môjho brata o tom Audi. Pamätáte sa na to? Ne. Alebo ono to nie je úplne pravda. Nie všetci, čo majú Audi, sú zlí ľudia. Ja som až potom zistil, že jeden z nás Audi mal, a je to Láďo, ktorý sa usmíva. Ja som tam rozprával, že človek si vytvára nejaké asociácie k produktu a cez osobnosť vníma produkt. U Ižiho sa stalo to, že vďaka jeho nie až pozitívnej činnosti nám ľudia začali do firmy vypisovať nejaké maily, pýtali sa na spojitosť a fakt to firmu a značku dohodne z toho. Takže z toho dôvodu to dneska Iži nie je. Ja tým nechcem povedať, aby sme sa všetci stali svedcami, my to nechceme. Žite normálny život, chodte na diskotéku piato. Je to váš život. Samozrejme nechcem, aby potom tá vaša činnosť niektorá bola spájaná, ja neviem, poviem to, so steroidmi, alebo tak nejako, hej, čo teda potom zlé svetlo prhá na nás, a nielen s ním, hej. Druhý problém, ktorý teda som spomenul, je teda tá trenerská činnosť. Je fakt pravda, že nebolo to úplne optimálne z našej strany, čo vieme teda aj z vašej reakcii niektorých. Dneska dôjde k zmene. Zmena je taká, že tí chlapci, ktorí v týme ostanete, vám, aj s ohľadom na nejakú regionálnu príslušnosť bude pridelený tréner. Hej. To znamená príklad, Peťo Vaniš si zoberie dvoch z vás a bude sa starať len o vás. Čiže nebudete komunikovať s Vláďom alebo s nejakým iným, príde na vás Petra alebo Petr si vás vyberie a celá vaša príprava bude v jeho rukách. Čo sa stalo počas tých 4 mesiacov, čo by som teda veľmi kladne chcel vyhodnotiť, bolo to, že Ľuto Svašťan prišiel do Žiliny, otrénoval s Martinom Krakovským, z tohto vyhotovil záznam, alebo teda video Palo, a bola to úplne finálna vec. Preto si vás takto rozdelíme, aby ste každý mali svojho trénera, ktorý je teda vám v dispozícii. Chceme, aby ste za ním prišli, otrénovali ste. Samozrejme po nejakej koordinácii, aby ten človek mal čas, vy ste mali čas, mal čas aj Palo, ktorý sa príde, to zdokumentuje. A očakávame od toho, že ten váš vzťah s tým trénerom bude ďaleko užší, ako keby to menažal jeden človek. Takže dneska si vás rozdelíme. Už ten tréner, ktorý vám bude pridelený, ten si dneska s vami otrénuje v posilovni. Už aj dneska Pálo nejaké video z toho natočí, ktoré postieha a zapalí. Budete možno vidieť. Ten človek, ktorý vám bude pridelený, sa bude starať jak o vás, o váš tréning, tak o vašu stravu. Samozrejme, že každý máte svoje nejaké informácie, svoje nejaké skúsenosti, takže treba to s tým človekom konzultovať. Tak by ten tréning fakt ušiel na vaše požiadavky a na vaše potreby. Čo sa týka prvého problému, a to bola tá špatná komunikácia, Pálo teraz veľmi krátko iba povie, čo po vás chceme. Potom, keď skončí obed, sa tu rozvinie nejaká väčšia diskusia, kde vám Pálo o tom viacej porozpráva, aké fotky po vás chceme, na čo máte robiť. Pálo, môžeš chvíľku? Jasne. Takže v podstate ja mám na starosti Facebook, čo sa týče pridávanie príspevku a ide o obsah tie príspevku, pretože s niektorými sme mieli problém, kteří byli vyloučení, že obsah tie príspevku nebyl takzvané motivačný, že niekto přidal fotku, jak tam hraje s kytarou, nebo fotku složenky, že mu dojde balík, ale obsah tie příspěvku musí být takový, abych tomu mohl napsat vhodný komentář, aby to ty druhé lidi motivovalo, dejme tomu ke cvičení, aby si to spojovali s tou firmou. Takže to byl první problém a na to by byl kladen důraz, kdyby jste byli vybráni. Takže v obsahu příspěvku. Hodně dobré příspěvky dělá Ludko, takže se ho můžete zeptat. Ten přidává fotky z fitka nebo chvíli. Co je další důležitá věc je, že děláme týdenní vyhodnocení. To znamená, že když máme udělanou tabulku, kde jsou napsané vaše týdenní aktivity. Tu tabulku si každý týden s Martinem procházíme a jsou tam věci zahrnuté, jako je to, že pokud byste byli opět vybráni, chceme po vás dvě fotky týdně minimálně, aby měli samozřejmě nějakou úroveň, protože pokud nebudu mít ten požadovaný obsah, tak je v podstatě nepočítáme. A nějaké zhrnutí týdne, co provádí všichni chlapci teďka, že pošlou nový trénink, mi vyhovuje,
to a to. V podstate plní bych. Motivační příspěvky, to už jsem říkal, takže to je ten základ a každý týden probíhá vyhodnocení. Další věci jako označování příspěvků, to si probereme až potom. Mm-hmm. Takže tohle by bylo v rychlosti, o takové krátké shrnutí, co by se chtělo, pokud byste byli vybráni. Dobře, já ještě pár doplním. Součástí toho projektu, který jsme spustili, mala by nějaká velmi úzká spolupráce s Kidlapsom, která se neuskutečnila z jednoho velmi prostého důvodu, a to byla právě ta špatná komunikace. My jsme Igorovi nemohli poskytnout nějaké informace o vás, protože těch informací bylo strašně málo a málo kdo z vás komunikoval tím způsobem, jak jsme chceli. Čiže já jsem toto rozprával, možná Igor na tom prvom zraze, my na Kidlapse jsme vytvořili nějakou sekci, kde teda budeme dokumentovat tu vašu přípravu, budou tam vaše tréninkové plány, budou tam vaše jedaličky, postrehy a nějaká fotodalária, případně nějaké videa, které robíme alebo budeme robiť. Toto celé má cieľ práve motivovať to vaše okolie, motivovať našich potenciálnych zákazníkov. Toto sa však nemôže uskutečniť bez toho, že by tie informácie od vás boli. Takže videli ste, že v tom prvom kole sme vylúčili troch chlapcov práve pre tú špatnú komunikáciu. Náš cieľ nie je iba vylúčovať, náš cieľ je s vami pracovať. Takže my chceme, aby ste sa z toho poučili. Predpokladám, že tí piati, ktorí ostali z toho prvého kola, sa z toho dostatočne poučili a aj nad ľudom vysielal taký varovný prst, že pozor, ten sa veľmi spamätal a začal robiť nie o 100% veci lepšie, ale o 120%. A toto je vaša úloha, aby ste s nami komunikovali, rozvituje s Pavlom a aby sme mali tie podklady od vás. Samozrejme, ten tým má aj komerčný cieľ, a to som povedal na začiatku, je to netradičné formy marketingu. A pre nás není lepšia vizitka ako to, keď ľudia stále spomínam, tak spomínam Igora. Igor za 5 rokov bude na Majstrovstvá Európy alebo Majstrovstvá sveta. A už možno nebude to na našom týme, ale my povieme, že toto je človek, ktorého sme tú kariéru ovplyvnili. Toho sme naštartovali, pomohli sme mu. To je prvá vec. Druhá vec je, že toto je človek, ktorý ovplyvnil ľudí v jeho okolí. A práve toto je tá myšlenka toho týmu, je, aby ste vy ovplyvnili a boli ste pozitívny príklad pre tých chlapcov. Dobre, takže to je všetko, čo som chcel povedať. Ja vám ešte niečo poviem počas toho dňa. Len tá tomu programu obed bude o pol jednej. Začneme teraz s tým pozovaním. Začneme chlapcami, ktorí v týme ste. Takže môžeme začať od Igora. Ale teda povie, že chýba vám to asi dva ľudia to chýba. Oliver ešte príde, ten sa vám ukáže počas dňa. A Marek Bohan mi prišiel, pretože mám nejaké pracovné povinnosti. Z druhého kola ste boli vybraní 8 chlapci. Ste tu 7, hej? Pane si, že 8 ste tu. Dobre. Takže poďme tak. Odpozujú traja chalani, ktorí sú z prvého kola, my sa nich pozrieme. Čím bol problém teda pri tom na tom prvom zrazu boli s tými vašimi postojmi, že nie každý teda vedel, čo po vás chceme, ako máte pozovať. Dneska vám ukážeme Nora. Noro sa ukáže, že čo po vás chceme. Noro to odpovede základné postoje. Vládne páči, to bude koordinovať takisto ako to po minulosti, za minulé. No a potom pôjdeme Igorom. My sa vás teda budeme ešte pýtať nejaké veci pri tom pozovaní. Najprv sa vás pýtame, lebo vtedy mali niektorý problém s dýchom. A potom budete pozovať. Ale Noro, prosím ťa, ty keby si ukázal tie postoje a pôjdeme na to, hej?